som kocúr v čižmách a žiadna gaučová mačka. Ten doktor je blázon, šarlatán. Mal by sa venovať holeniu. Záverečná, senor kocúr. Ešte pohár smotany a neriedenej. Ó, plnotušnú mám v pivnici. Penzia. Na penzistu vyzeráš až príliš dobre. Ale, máme tu kocúra v čižmách osobne. V celej kráse. Hej. Má svoj slávny klobúk a pierko a samozrejme čižmy. Pozdravujem obuvníka. Vďaka. A ja ťa rád vidím. Hej, zvyčajne to nerobím, ale nedáš mi svoj autogram? Hľadám ťa už strašne dlho. Podpíš sa mi, Sam. Kocúr v čižmách sa smrti smeje do tváre. Lovec odmien. Také niečo. Uvidíš, že táto odmena ťa vyjde veľmi draho. To ti hovorím. Každý si myslí, že práve on ma dokáže poraziť. No doteraz mi neušiel nik. Dobre, nech to máme za sebou. Skús to a šlapem. OK. Nebudem ťa šetriť. Smiešné, strašné, smutné. Nerobíš si príliš dobré meno, Gato. Mám hrozne rád vôňu strachu. Čo sa stalo? Životy sa ti myhajú pred očami? Zdvihni ho.